kam mohla ísť? Dedo hovoril, že u nich nie je. Ja zavolám Simone. Prestaň! Simona skolabuje, keď zistí, že mama odišla. Tak ja už potom neviem. V kaderníctve nebola. Ale ako si prišiel na to, že nás opustila? Zbala si kufor. Tak to vás opustila. Čo si jej urobil? No ja nič. Takže ja som na vine? Môj nápad to nebol. Hovor. Chodím na doučka k Jelinkovej a mama na to prišla. To si robíte prdel. Z nemčiny? Však ja som chodil k Jelinkovej a v pohode. Idem. Ahoj. Ahoj. Kto to bol? Táňa, aj s kufrom. A to tu teraz akože bude bývať? No, to nám ešte chýbalo.